Výborne. Učil si nejakú áno. Nejakú misku alebo nejakú vedúce. A zamiesame to. Ale čo, nebudeme tu štýlu. Dáme nasadený. To je dobré, preto som bolo toho fakia. Teraz ide len robak. Na tie žltšie, to sú tie časné. Tieto nevytahuj. To sú tmavom týme. A potom vylosujeme bielý a tmavý tým nakonec. To je v tých tmavých? Čo? Áno, to je v tých tmavých, čo letáme. No, nemám toľko minúta, že kým to ty prichystáš. Budete táhať po jednom a budeme táhať po jednom. Nie, to táhaš jeden tým. Táhaj, ja tu si to ukladať. Nie, ty táhaj svoj tým. Ja budem mať svoj tým. A tu si to ukladaj. Máš meno. Na konci ukážeš na mena. Najprv vyber tínerka. Áno, tak dobre, vytáhni si Peta, aj ty si vytáhni. Zamiešaj tu medzi tým. A také tretrade časovanie. To ešte nebolo. Zobral si mi tým. Dobre. Tak môžeš si zobrať už oranžový, keď chceš. Oranžový je holec, farba tým. Áno, to naposledy otvoríme. Výborné. Takže ja spôr. Mami a páňa, teda počkej, to je naposledy. A ja som chcel, že aby som vedel, aký tým. To si aj nakonec. Roman, dáme to ešte raz. A teraz budeme pekne pohráčok otvárať, som zvedavý. Prvý hráč. Neviem, akého týmu. Neviem, akého týmu je Miro. Nádhera. Krása, Viktor, vystrieľal 600. Toto je opošená? Áno, proti nemu bude rob do. Aj, sa seba. Zmrdí to pod fúkom. No, druhý hráč, ktorý bude hrať proti Martinovi. Feďo, neviem, akého týmu. Máš, že sa zlepší v obrane došlo. Tam to vyzerá by na defenzíve. Martin, Gabo! Á, tak to je radosť. Gabo do týmu samozrejme. No, ja som nešiel. Lepšie rád je tam Levík, áno. A takže nádej ešte svíta. Janči, toto je zaujímavý tým. Á, Miro, Feďo, Janči. Prídem ja. Typových si Igora. Koho by si chcel? Levík! Konečne s Gabom som nehral dlho. Výborné, Gabo je rád. A dajme čipa sem, Maťo, ale to je vyrovnaný tým, taký ako nepríjemný, vieš, behať. Ale keď dostaneme čipa, môžeme ísť už na oslavy. Ja ale Malta, chceli by to opať. Áno, je to Igor. Igor, takže ešte aj šúter. Tak bolo by dobré, keď mal čipu tu, aby tí šúteri boli rozdelení. Nie, je tam M-ko. Maxo, tak toto je aký defenzívny tým proti týmu Hviezdov. Ešte to natáčam. All star tým. Je to Čajpo. Počkaj, je to Čajpo. Vtedy mám zistím, že či mám z Drezna zajtra neopratý. No. Tmavý tým. A my sme bieli. A ja by som chcel tmavý. Počkaj, bielý. Potom, či je tam bielý. Nemám bielý opratý z pondelka. Ani ja. Nasúpim smradlavo. Tak si to vymente, no. Teraz keď to natáčam. Počkaj, strihni to. Strihni to. Čiže dám detail na Euro 50. Odfotím. Áno, aby si priniesel. Aj ozaj, až to sa hodí. Dobre. A teraz si Euro fot... Áno, všetko prebehlo v rámci, jak sa hovorí. Tolerancie k imigrantom. Áno, mali sme tu veľa svetkov a... Laická kontrola. A ani tie peniaze nás nepresvedčili o inom lose. Urob si fotku ešte, alebo... Dobre, lúčime sa záberom dlhým, kto vydrží. Kto vydrží až do konca.